Lukostrelecký klub Varín 3D zlučuje lukostrelcov všetkých vekových kategórií. Tí sa pravidelne stretávajú pod vedením lektora Jozefa Ďugela. Prakticky môj syn začínal lukostrelecký klub, ako postavil na rade histórii, začínal v Selinane v Žiline, kde chodil po hradoch, po zámkoch, po Slovensku, po zahraničí. On je typický tým, že zdedil po prastarom otcovi brnenie pravého rytiera, s tým chodil otvárať aj žilinské slávnosti, Bratislave slávnosti, venoval sa tomu na plenčiare, vyrábal doma luky, vyrábal šipy, začal okolo seba tvoriť ľudí, bola veľká skupina a po 2 roku som sa pridal aj ako a založil sme oficiálne už na stránke klub. Takže klub existuje 3 roky, vravím, ako som spomínal, 76 do 90 ľudí sa to strieda, ale väčšinou sú to deti, rodičia a tak ďalej. Trénujeme tak, že sú 3 pozície, lebo zastrešujem celý samosprávny kraj. Tak trénujem v Žiline, trénujem v Tepičke, trénujem vo Varine, chystá sa Korňa, chystá sa Dolný Kubín, lebo chodia nám ľudia prakticky z celého samosprávneho kraja, či to je Povazská Bystrica, či to je Trstina, Tvrdošín, Dolný Kubín, Ružomberok a pre nie je to dosť ďaleko. Takže snažím sa otvoriť viacej položiek dookola, aby som to stíhal všetko, aby tí ľudia boli do toho zapletení. Počas pôsobenia klubu začali na tréningy chodiť celé rodiny. Tvoril som ten klub aj so synom tak, že sme boli všetci rovní, jedna rodina. Či je človek postavený vysoko, či je postavený človek dole, či nemá na to cestu, všetci sme jedna rodina a tak sa voči sebe správame. Takže máme klube bankárov, máme u seho starostov, máme tu doktorov, všelijakých vrajím, to je, ale všetci sme jedna rodina. O čom svedčí aj to, že keď strieľujeme tu na chate, tak nás tu chodí 60-70 ľudí. Po preteku si opečeme slaninku, klobásku, zabavíme sa, máme operného speváka, ktorý bude dneska spievať, tie zabaví sa ľudí dookola a tým pádom prakticky je tam o tú zabavu postarané. O tie deti, o tých rodičov, aj tí, ktorí nestrieľajú, že sa vedia zabaviť, si cia opies, môžu si tu na huby skočiť, takže je to také všestranné. Ako vieme, že luky pochádzajú väčšinou z Anglicka, kde začína prakticky ten slávny Robin Hood. A prakticky vyrábajú sa luky v viacej kategórií, od tých drevených klasických lukov, ktorí sa vyrábajú z jasenia, z tisu, potom vyrábali aj z bambusov luky, viacej druhov toho. Je to ďaleká história dozadu. Na Slovensku to prešlo okolo 16. storočia, kde sa začali už tovariši vyrábať drevené klasické luky z jaseňov. A tým pádom prakticky sa začala tá lukostreľba aj na Slovensku tak oficiálne. Boli aj predtým, ale to boli len také rytierske výpady, boli náhrady na zámky. Toto bola prvá taká výroba, väčšinou začínali to dole pri Piešťanoch a hore Dolnom Kubine, kde boli zmienky o prvých takých machroch, čo robíte drevené luky. Potom sa to už rozšírilo po celom Slovensku. No a čo sa týka typov lukov, začali to drevené luky, čo aj tu strieľajú deti. Deti, dospelí, klasický lombov. Lombov, anglicky prakticky Robin Hood. Klasický rovný luk, drevené šípy, kto sa naučí s tým, vie, čo strieľa so všetkým. Potom idú už reflexné luky, ktoré sú prehnuté, klasické tatarské, maďarské luky, čo sa strieľa z koňa. To je tiež zaujímavé, máme tu aj dreveného koňa, z ktorého budú aj všetci strieľať, takže bude taký akože nácvik na sucho. Potom tu máme ďalšie luky, ktoré sú kladkové, čo sú už špeciálne športové luky so zameriavačmi. Jedná sa o to, že tie luky už sa dá nastaviť metráž, dá sa nastaviť diaľka, nočné videnie. Vrajím, všetko toto je už taká modernejšia technika. My ako klub sa špecifikujeme na drevené luky. Klasiku, drevené luky, začínajú deti, dospelí strieľajú a potom už keď niekto chce ten už športovejší, tak si už kúpi, ale väčšinou 90% máme drevené luky. Turnaje, robil som tak, že som robil 5 turnajov roku, ale boli 3 boli medzinárodné veľkého razu a 2 boli menšie pre Slovensko, lebo niektorí ľudia nemajú peniaze na cestovanie do zahraničia, tak využívajú to, že robím preteky tu. Okrem toho robím zimnú ligu, ktorú robím jediný na Slovensku, pomaličky v strednej Európe, že strieľame aj polmetrovom snehu, keď je minus 20. Sú s nami Poliaci, Javorže, je Mrlinek, Česká republika, takže chodíme dookola. No a medzi tým cez tú zimu robíme mikulánske podujatie pre deti, robíme Štefanovský závod tu spoločne so Silvestrom, kde sa bavíme všetci lukostrelci a potom končíme Jozefovským pretekom, čiže tu už prakticky tí Jozefovia začínajú celú ligu na celý rok. To je taký otvárací pretek pre celé okolie dookola. Lukostrelecký klub sa pravidelne zúčastňuje súťaží a pretekov 3D na Slovensku aj v zahraničí.